Zemplínske múzeum v Michalovciach víta svojich návštevníkov na podujatí Rytier Albert a doba stredoveka. Sprievodný program podujatia tvoria remeselníci, ktorí predstavujú dobové stredoveké remesla, ako je kováč alebo krajčírka. Jednoduchší a neprispôsobivejší, tak oni vlastne chodili ku kováčom. Lepšie. Ale ešte to není ono. Taktiež majú možnosť ochutnať dobové jedlá, ktoré nám pripravila spoločnosť Amis. Hlavný program podujatia v areáli Zemplínskeho múzea začína bábkovým divadlom, ktoré prezentuje rytier Gaston a bábková hra má názov Príbeh o rytierovi Samovi. Rytier sám, neuveríš mi! Ja som sám premohol obra. Čože? Pozri, získal som čarovný kvet. Ďakujem, Zajko! Dúfam, že sa ešte stretneme. Teda to je parádne dobrodružstvo. Nebyť toho Zajka, tak sa nikdy takto ďaleko nedostanem. Na konci sme príbehu, čas sa nám už naplnil. Dúfam, že vás, milé deti, tento príbeh poučil. Neoddeliteľnou súčasťou stredovekej spoločnosti bolo aj sokoliarstvo, ktoré nám predvedie sokoliarská skupina Horus z Košic. Hej! Vidíte, že Arven má na všetko čas? Trápi. Po obedňajších hodinách návštevníci ale už budú môcť zažiť stredovek na vlastnej koži, pretože ústredným motívom podujatia je predstaviť rytiera Alberta, ktorý bol v stredoveku významnou osobnosťou nielen Michaloviec, ale aj širokého regiónu. Tak týmto sprievodom môžeme konštatovať, že rytier Albert z Michaloviec je späť v Michalovciach. V programe sa predstaví aj domáca skupina Milites Castris, ktorí nám ukážu súboje, aké sa za čias rytiera Alberta konali. V programe ďalej vystúpi šermiarska spoločnosť Páni z Piša, ktorí nám ukážu svoje šermiarské remeslo. Na záver sme pre našich návštevníkov pripravili ohňovú show v podaní spoločnosti Páni z Piša a ja verím, že to bude takou krásnou bodkou a záverom celého podujatia a verím, že každý z návštevníkov si tu dnes našiel niečo.